Takže vás všetkých pozdravujem. Prajem vám pekné nedeľné do obedie ráno, kto kedy jak vstal. Možno sa čudujete, čo to za čapica, takéto oblečenie, ale je dosť teplo, tak tamto som nebral. Čapica, nemohol som tam tu nájsť, tak som zobral aspoň túto. Nech ma je vidno. Prechádzka úžasná, počasie, prostredie parádne, čo sa týka zberu alebo nejakého nájdete a zatiaľ je to 0. Uvidíme, ale asi to tak aj ostane, ale vrelo odporúčam každému. Super. Pozdravujem všetkých domov, známych, priateľov, rodinu, ľudí, ktorí ma majú radi. Ďakujem veľmi pekne za to, čo pozeráte, podporujete, odoberáte. Palec hore plus lajky, ďalší palec hore. A som rád, že ma podporujete, sledujete. Uvidíme, jak to pôjde tohto roku. Začíname toho roku. Išiel som, prejdem sa. Ešte sa určite ozvem. Takže všetkým majte sa, čaute, držte sa.